predchádzajúcom videu sme si o sebavedomí povedali, že je to vedomie si samého seba, všetkých svojich aspektov, nie len tých, ktoré sú vítané nami a vítané a priateľné okolím, ale všetkých. Čiže poznám sa. Poznám sa natoľko, že som si vedomý všetkých svojich vlastností, som si vedomý svojich potrieb, som si vedomý svojich priorít a som si vedomý svojich životných hodnôt. Neukazujem svetu to, kým nie som. Ukazujem svetu to, kým som. A pokiaľ nič pred svetom neskrývam, tak som slobodný, tak som nevydierateľný, tak som nemanipulovateľný. Pretože to, čím sa nechávame často vydierať, manipulovať, zvádzať z tej svojej cesty je to, že chceme, aby nás okolie videlo takých, akých si prajeme, aby nás videlo, ale nie takých, akí naozaj sme. Takže keď poznám samého seba a mám v prijatí tie svoje aspekty, ktoré som o sebe poznal, tak som vedomý. Si seba. Sebavedomý. A používam tieto svoje aspekty vedome, to znamená, že ma neovládajú z nevedomia, tieto moje neprijaté aspekty, ale používam ich vedome podľa toho, či v danej situácii sú adekvátne a v jakej miere sú adekvátne použiť. Pokiaľ si ich nie som vedomý, tak sa prejavujú nevedomým spôsobom, veľmi nekultivovaným a zraňujúcim spôsobom. Skutočne sebavedomý človek si je vedomý aj svojich zámerov a motívov, skrze ktoré jedná, skrze ktoré sa rozhoduje, skrze ktoré vstupuje do interakcie s inými ľuďmi a spolu vytvára situácie a nepotrebuje ich skrývať pred sebou alebo pred okolím tým, že ich popiera. Tým znehodnocuje samého seba, pretože to okolie cíti, vníma ten jeho skutočný zámer, ten jeho skutočný motív a tým, že ten človek ho popiera, tak len znižuje svoju hodnotu, pretože ukazuje, ty tu síce vieš, ale ja nechcem, aby si ma takto videl. Budem sa s tebou hádať, budem to popierať, budem ťa ponižovať, aby si prestal mi ukazovať tú pravdu o mne. Skutočne sebavedomého človeka teda nemôžete tak povediac chytiť na hruškách, pretože on to prizná. Áno, som na tých hruškách. A pokiaľ na tých hruškách nie je, tak mu nevadí, že mu hovoríte, že na tých hruškách je. Pretože vie, že to je vaša projekcia, vášho neprijatého aspektu. A nepotrebuje sa s vami preto hádať. Vie, že jeho sa to netýka. Pokiaľ sa s vami háda, tak sa ho to týka. Takže prečo je také dôležité byť si vedomý svojich zámerov, byť si vedomý svojich skutočných, opravdivých motívov? Tým, že neskrývame pravdu svojich zámerov a motívov o sebe, dokážeme veľmi efektívne a účelne a kultivovane pracovať so svojimi aspektami tak, aby bol tento zámer naplnený. A pokiaľ sa nám tento zámer nepáči, tak máme aj možnosť ho zmeniť. Máme možnosť si to uvedomiť. Takým najčastejším zámerom, ktorý ľudia skrývajú sami pred sebou, je, že na určité veci majú svoj vlastný záujem. Takže keď počujete také, robím to pre teba, veď mne na tom nezáleží, to ja myslím len na tvoje blaho, tak tento človek sám pred sebou skrýva svoj vlastný motív, svoj vlastný zámer, svoje vlastné priority, svoje vlastné potreby. Nepovie vám, vieš, mne by sa páčilo, keby to bolo takto, je to pre mňa dôležité. Potrebujem ťa do toho zmanipulovať tým, že ťa
že ťa presvedčím, že je to dobré pre teba. Keby tento človek bol skutočne sebavedomý, tak by povedal: moje potreby v tejto situácii sú takéto. Vieš mi tieto moje potreby naplniť tak, aby boli zároveň v súlade s tvojim vlastným záujmom? A pokiaľ nie, tak nájdem inú cestu naplnenia svojich potrieb. Nepotrebujem ťa k tomu manipulovať, nepotrebujem ťa preto vydierať alebo nejakým spôsobom vymieňať naplnenie mojej potreby tým, že ti za to niečo slúbim alebo podobne. Takže keď si to preberieme, sebavedomý človek je ten najslobodnejší človek. Ten človek, ktorý nepotrebuje nič skrývať. Ten človek, ktorý sám pred sebou neskrýva to, kým je, a neskrýva to ani pred okolím, je skutočne slobodný. Takého človeka nemožno ponížiť. Nemožno ho ovládať. Pretože tí najviac ovládateľní ľudia sú tí, ktorí popierajú to, kým sú. A aký majú zámer, aký majú motív, popierajú svoje potreby, pretože si myslia, že tieto potreby nie sú pekné, nie sú priateľné. Ale pokiaľ sú si vedomí samých seba, sú v prijatí s tým, kým sú, tak potom nemajú strach žiť to, kým sú, a naplňať si svoje potreby bez toho, aby museli okolie manipulovať, kontrolovať alebo nejakým spôsobom citovo či inak vydierať.